Tento muž vytvoril hru na mobil s názvom Flappy Bird, ktorá sa síce ovládala veľmi jednoducho, ale získať vysoké skóre bolo zložitejšie, vďaka čomu to bol mega virál. Stala sa najsťahovanejšou hrou na App Store a len z vyskakovacích reklam v najväčšej špičke zarábala $50,000 denne. Avšak problém bol ten, že Dong tú slavu hry nevedel ustať. So slavou prichádzajú aj kritici a aj na túto obyčajnú hru dostával čím ďalej tým viacej hejterských správ či vyhrážok, ako sa kvôli tejto hre ľuďom zrútil život, lebo taká bola naviková. A že prečo je to práve Dangova chyba? A sa stalo niečo, čo by nikto nečakal pri takomto úspechu za jednu noc. Dang v tej najväčšej slave prehlásil, že tú hru vymaže. So slovami: nič mi môj jednoduchý život, už to ďalej nezvládam. A to bol koniec hry Flappy Bird, ktorá sa vraj síce neskôr dala stiahnuť, ale potom sa zistilo, že to je nejaká kopia. Pozri, moje video oslovia vyše 100,000 ľudí mesačne, čo je oproti Flappy Bird toľko. A tiež mám kopec hejtu, čo máme ľudí v komunite, každý z nich má nejaký hejt a môj tip teda je blokovať každého, kto hejtí bezdôvodne. Lebo keď sa vonku prechádzaš a niekto ti z druhej strany zakričí si hlúpak, tak pôjdeš k nemu porozprávať sa o tom, že prečo to nie je pravda?